Od fotografiek načasovému perskému majstrovskému dielu. Každá rodina má fotografiu, ktorá rozpráva príbeh o láske, rodinnom dedičstve a nezabudnutelných chvíľach. Predstavte si, že sa táto vzácna čierno-biela spomienka premení na ručne tkaný perský koberec v múzejnej kvalite. Každý portrét je starostlivo ručne viazaný, pričom tisíce uzlov vdýchnú život každému výrazu tváre, každému detailu a každej emócii. Je to viac než len reprodukcia, stáva sa jedinečným dielom výtvarného umenia, ktoré uchováva odkaz vašej rodiny prostredníctvom jednej z najstarších a najuznávanejších umeleckých tradícií na svete. Ručne vyrobený perský portrétny koberec od Daniela Bicasa je symbolom prestíže, kultúry a nadčasového majstrovského remesla. Na rozdiel od bežných fotografií je vytvorený tak, aby pretrval celé generácie a stal sa vzácnym rodinným dedičstvom odovzdávaným z rodičov na deti, nesúcim v sebe emocionálnu aj umeleckú hodnotu.